Čo je, čo sa deje? Veď sa Mareček našiel, prečo sa chceš zosypať? Vieš čo, našiel sa, pretože ani nebol stratený. Ale vieš, čo sa stalo? Nie. Alex ukradol cudzie dieťa. Neblázni. Komu? No, predstav si, že to cudzie dieťa ukradol Marianovi Osovi. Ale to si robíš srandu, to myslíš toho hokejistu? Presne tak. Nie. Alex, pôjde do basy. Si ani než predstaviť, ako bol ten Marian Hosa naštvaný. Ty zúril ako bík. Aj. Alex, pôjde sedieť. Nie. Musíme mu nejako pomôcť. Ako mu pomôžeme? Musíme ho ťa dostať. No. Ty kokso Hosovi. Dostali sme ťa! Keby si sa videl, komu pomôžeme, musíme mu pomôcť. No. Ha. Si myslíte, že som vám na toto trápne divadielko skočil? Ty somár, to sa vám fakt stalo. Ja som ukradol dieťa Marianovi Hosovi. Ale pozri sa, tu je. Našťastie Marian tiež má kamaráta, ktorému má stražiť dieťa a vykašľa sa na to decko, ne? Ale však to je no presne ako ty. Hey. Ale také veci sa prezastávajú. Jasne, tak sme si všetko vysvetlili a pozvali sme ho na pizzu. No, takže Marian, toto je náš kamarát, Laďo Bielik, majiteľ pizzerie. Vlado, aj to pili ste? Čo, nie. Prečo? Ty si nepil, ne? Nie? A vy si myslíte, že vám na to skočím, že toto je Hosa? Ale to je Hosa, ty somár. Jasné, ty nevieš, že ja milujem šport, však Hosa hrá v Chicagu, tam je v Chicagu, to neviem, čo by tu robil Hosa, toto nie je Hosa. Prepač. Láďa, prosím ťa, nerob si hanbu, je to Chicago a je to on. Áno, jasné, Hosa. Jasné, ja som Elvis Preslinka, ne? Ale pôjde, to je jasné, Majko, jasné, veď posaď sa a ja ti pizzu kúpim. Neviem, čo ti títo dva našľubovali, ale pôjde, ne, Hosa, ne? Ja som somáriky a sa páči. Láďo, poď si už sadnúť k nám. Ešte vás to baví stále, čo? Vláda, je to fakt trápne. Už to musí byť otrápne, nie? Takýto trápny fór nevyšiel vôbec, priznajme si to. Nepodaril sa, nevadí, ideme ďalej, nie? Ale jak ty si nás prekúkol s tvojim zmyslom pre humor? Akým zmyslom pre humor? Ja mám na rozdiel od vás trochu v hlave. Sa v športe vyznám, nie? Vieš, ak vyzerá Majo Hosa? Má taký veľký, takú helmu má také pleca, čo by tento, také nič slovom, že tento by bránu netrafil. Nehnevaj sa, to tak. Majo, ospravedlňujem ho, ale nejak už normálne, chala. Rodinu si nevyberieš. Čo máte, chalani? Tak čo sa deje, čo je také dôležité? Ale toto je veľmi dôležité, lebo vymýšľajú si tu títo dvaja, že Alex ukradol dieťa Hosovi a zoniesli ho sem na pizzu, aby ich nezažaloval. Vieš, aby Alex neskončil v base, toto je for. To je Marian Hosa. Marian, teší ma. Toto je môj najšťastnejší deň v živote. Veď vy ste náš národný poklad. Ja. Daj mi rýchlo pero a papier. No, jasné. Rýchlo. Čo sa aj ty piješ? Čo si normálny? Ty v tom ideš s nimi? Ja neviem, o čom to tu kecáš, ale ja chcem autogram a hneď. Môžete sa mi prosím vás podpísať sem? Ďakujem. Viete, ja som z Popradu a od malička som hrával tiež hokej. Aj súťažne? Nie, to žiaľ na to nevydalo. To nevadí. Keby chceš lístky niekedy, daj vedieť. Ty, ale ja, Majo. A ja by som chcel. Dá sa? Jasné. Je, super. Bol by problém? Vôbec. No! To je kamo. Naozaj? Hosa? Ja som ti to hovoril. Tu, u mňa? Pizzeri? Aha. Fakt? Aha. Majo, no čau. Ja som vedel, že si to ty. Prepáč, ale tu je také zlé svetlo a ty v tom tieni si trošku. Ja som, nehnevaj sa. Prepáč. Majo, podpíš sa mi, prosím ťa. No, tak Herbera, ty rýchlo niečo prinies, Maja, tu máme Hosu, no. Ja som to vedel. Jasné. Aj Hosa. Tak čo, Vladko, už veríš? Ale dobre, no, milica je ľudská, nie? Že si ty práve nespoznal Mariana Hosu. To si hovoríš športovec? Náhodou ja som veľký športovec, naozaj. Áno, v televíznej disciplíne. No, tak v obývačke na gauči pre televízorom. Rozprávate, ja som väčší športovec ako vy dvaja dokopy, vy polená. Čo? Aj goly, vieš, strieľať? Áno, viem veľmi dobre strieľať. Tak to nám musíš raz ukázať. Pokojne, a ja vám to ukážem hneď teraz. Dobre. Chceš vidieť? No, dobre. Čo? Pozerajte, No čo? Teraz nie. No čo? Ale ty si aký dobrý strelec. Samozrejme, vidiaj, hádzaň šípok, to je tiež športová disciplína, ne? No áno, len sa pritom nestaj na kočuliach. Presne. No čo, chceš skúsiť, či si lepší? No? Skúsiť.
tak si lepší. Dobre, priznávam. Chalani, budem musieť ísť. Ďakujem za pizzu a tešilo ma. Jasné, tak s potešením samozrejme. Inak a prepáč ešte raz za ten kočík. V pohode. Inak, super brada. Si playoff? Ahoj. Čau, Majo, ahoj. Ahoj. Čau. Čau, Majo, čau. Chalani, počuli ste to? Pochválil mi bradu. Ja sa už asi nikdy neoholím. Zavri oči, zavri oči. Je to prekvapenie, zavri oči. Dobre, dobre. A ja ti neverím. Aha. Ja! Vidíš, no. Nemá. Mala som mať zavrite oči. No a prečo si ich otvoril? Zavri ich. Tebe sa nedá veriť, fakt. Tak? No, no, výborne. Vydrž, prosím. To je fakt vtipné toto, akože. Prekvapenie! Ježišmaria. Preboha. Vítajte. Marian, áno, ja viem, ja som Tamara. Kobulová. A vy ste ozajstní. Ty si neklamal. Asi prvýkrát v živote. Vy ste ozajstní. No tak si u nás sadnete na stoličku. Ďakujem. No, tak aj deti, vy si sadnete. No teda. Tak máme tu deti jedno z najlepších hokejistov na svete. No, určite ho poznáte? Tak určite. Uho! No, chcete sa ho niečo opýtať? No, Max? Ako to, že si taký úspešný? Vieš čo, je dôležité si veriť. Lebo keď aj ty si budeš veriť, tak dokážeš čokoľvek. No. A ja ti ukážem, čo som dokázal. Ja som mám to také medaile, ja som mám vodesť. Uáááá, krásne, všetko mi jedno to medaile. A ešte niečo. A ešte mám niečo. Toto som mu vyhral tiež. Wow! Ujo Marian trikrát vyhral Stanley Cup. No dobre, kto ďalší sa chce niečo opýtať? Ďulka? Zahraš si s nami pozemný hokej? Jasné, poďme. Hurá! Poď s nami! Ty si sa prekonal. Tak čo? Môžem sa vrátiť domov? No, tak pijanko, akože. Zrelá žena ako ja potrebuje trošičku čas na rozmyslenie, hej? Ale keď budem variť segedin, tak sa môžeš staviť. No. Idem za Marianom.